Ahojte priatelia, v dnešnom videu si ukážeme, ako sa menia žiarovky v UV lampe TMC 110. Je to už asi 6-ročná UV lampa. Každý rok pred začiatím sezóny meníme žiarivky. Na oboch stranách sú takéto poistné svorky, ktoré treba uvoľniť. Slúžia na to, aby sa nám počas sezóny samovoľne neotvorila UV lampa. Takže tu sú skrutky jedna, druhá, takisto aj na druhej strane. Ja povoľujem štandardne iba jednu stranu, pretože na druhej strane to potrebné nie je. Pomaličky vyberieme objímku. Takže žiarovka je vo vnútri. Stará použitá. Vidím to aj podľa toho, že je už jemne začernaná. Zoberieme si novú žiarivku, nechytáme ju do ruky, obcháme ju dovnútra. Keď ju už máme vo vnútri, pomaličky ju zasunieme. Snažte sa ju nejako na silu netlačiť, aby ste si buď nerozbili žiarivku alebo vnútorné sklo. Zasuniem ju a pomaličky s ňou točím a čakám, kým mi zaskočia kontakty, ako je tomu teraz, čiže ide to úplne jednoducho. Na tejto koncovke si tiež všimnem, ako mi tam vlastne majú tie kontakty sadnúť a pomaličky si ju natočím tak, aby mi to v pohode sadlo. Tu sú takéto gumičky, tesnenia. A jemne si to zatočím a skúšam, kedy mi to sadne. Dobre, je to v poriadku. Založím naspäť objímku. A takýmto istým spôsobom pokračujeme pri druhej žiarivke. Samozrejme, teraz som to ukázal názorne. Ja sa k tomu ešte vrátim. Tesnenia premážem, aby nám dobre tesnili počas celej sezóny a trošku aj očistíme UV lampu, aby to bolo čistejšie. Ďakujem pekne za pozornosť. Majte sa.